Pri príležitosti 66. výročia prvej výpravy bohoslovcov do Turína s Donom Titusom Zemanom prišiel na Slovensko z Ríma na krátku návštevu generálny postulátor salesianskej rodiny Don Pierluigi Cameroni. Pri tejto príležitosti sme ho poprosili o krátky rozhovor. Don Pierluigi, vy ste ako generálny postulátor salesianskej rodiny a máte zodpovednosť za procesy blahorečenia a svetorečenia. Chcem sa vás opýtať, čím je proces blahorečenia Božieho služobníka Titusa Zemana pre vás výnimočný? La causa di Don Titus Zeman è certamente una causa molto significativa all'interno delle nostre cause accompagnate dall'apostolazione salesiana. Proces Titusa Zemana je určite proces veľmi významný v rámci salesianských procesov. Zaiste každý proces má svoju hodnotu, lebo každá osoba je jedinečná. Každý z nás je milovaný Bohom špeciálnym spôsobom. Hovorí sa teda o tom, aká je duchovná fyziognómia Dona Titusa Zemana. Ktoré je to slovo Boha, ktoré on vtelil ako evanjeliové svedectvo? Ja verím, že bol človekom, ktorý vydal svedectvo viery pre základnú hodnotu náboženskej slobody. Preto obetoval svoj život. V salesianskej rodine je jeho svedectvo veľmi významné, lebo svojím životom, svojou krvou a svedectvom života pripomína základnú hodnotu reholného povolania, povolania kňazského a povolania k zasvetenému životu. Cirkev žije cez povolania a Don Titus svojím svedectvom hovorí, že toto je základné poslanie cirkvi a salesianskej rodiny. Zaujímalo by nás, ako napreduje proces blahorečenia Božieho služobníka Dona Titusa Zemana. La causa di Don Titus è davvero un processo molto miracoloso. Proces blahorečenia Dona Titusa je naozaj zázračný, lebo počas niekoľkých rokov sa urobili veľmi rýchle a dôležité kroky. Toto je zaiste znak Boží, znak jeho vôle a jeho milosti. Je však jasné aj to, že toto bolo spojené s veľkým úsilím zodpovedných. Povedal by som, že proces ide po dvoch kolajniciach. Prvá, proces právnického, kanonického skúmania. A to bolo urobené veľmi dobre. Druhá koľaj predstavuje duchovné a pastoračné úsilie. Musíme uznať, že obe idú veľmi dobre. Preto, lebo tak fáza diecézna, ako aj rímska, bola urobená veľmi seriózne s pozornosťou, aby sa to urobilo čo najlepšie. Teraz sme na úrovni vysokej, lebo ako vieme, 7. apríla konzultori teológovia Kongregácie pre kauzy svätých hlasovali všetci pozitívne, uznajúc mučenickú hodnotu svedectva Dona Titusa. Je dôležité pripomenúť aj veľké hnutie modlitby, poznania a úcty voči Donovi Titusovi, ktoré hlavne tu na Slovensku rastie stále viac. Čo by ste chceli povedať ctiteľom a priateľom Dona Titusa Zemana? Najprv chcem poďakovať ctiteľom a priateľom Dona Titusa, lebo boli, môžem povedať, veľkými plúcami tohto procesu a to dalo procesu veľký nádych. Stretol som mužov a ženy animovaných obdivom, nasledovaním a úctou. Tieto tri slová považujem za dôležité. Uznali Dona Titusa ako skutočného muža Božieho. Hľadali možnosť nasledovať ho a šírili úctu a modlitbu na stretnutiach, kongresoch i púťach. Úloha, ktorú chcem zanechať priateľom Dona Titusa, je pokračovať na Slovensku, v salesianskej rodine i v miestnych cirkvách na 3 úrovniach. Robiť Titusa známym, teda hovoriť o ňom, prosiť ho o príhovor a pomáhať nasledovať ho. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Grazie.